Pavol Dobšinský, Slncový kôň. Bola raz jedna krajina, smutná ako hrob, temná ako noc, lebo do nej nikdy nezasvietilo slnce. Ľudia by ju museli prenechať sovám a netopierom, keby kráľ nemal jedného koňa so slncom na čele. Zo slnca sa sypali na všetky strany jasné blesky, ako by z naozajstného slnka. Koňa vodili po krajine. Kadiaľ s ním išli, ľuďom svietilo ako vodne, len čo za horu zašli, privalila sa hustá tma, že by ju mohol krájať. Naraz slncový kôň zmizol. Hustá tma zaľahla na celú krajinu. Ľudia sa nemohli ani hnúť, nie to polia obrábať, alebo si voľačo zarobiť. Všetci treli neslýchanú biedu a sám kráľ trpol, ako bude s jeho krajinou ďalej. Takto to nemohlo zostať. Nuž sám kráľ sa vychytil i s vojskom slncového koňa hľadať. Po biede sa voľajako dobatkal na hranice svojho kráľovstva, kde mu z druhej krajiny začalo prebleskovať svetlo. Ale aj to svetielko sa len biedne prelamovalo cez husté hory, ktorým vidieť nebolo konca kraja. Išli už len ďalej, až sa dostali k jednému osamotenému, ošarpanému domčeku. V domčeku za stolom sedel akýsi človek a čítal z veľkej knihy. Keď ho kráľ pozdravil, vstal a povedal: "Práve čítam o tebe. Ideš hľadať slncového koňa. Ale ani sa neunúvaj, ty ho nikdy nedostaneš. Zver to radšej na mňa, lebo ja som veštec. Dopravím ti ho na čas a tvoja krajina bude, ako bola predtým. Len či mi dáš jedného sluhu na pomoc, ktorého si vyberiem. Ty sa musíš ešte dnes vrátiť domov, lebo ťa tam treba, aby krajina ani v tme nebola bez hlavy." "Ej, veru, bohato sa ti odmením, keď to urobíš a mňa i mojich podaných zachrániš," povedal kráľ a hneď na všetko pristal. Bez otáľania sa vrátil aj s celým svojim vojskom domov. U veštca ostal iba sluha, ktorého si veštec sám vybral. I tohto usadil len do kúta, sám si sadol za stôl a čítal v tej veľkej knihe až do neskorého večera. Na svitaní už boli na ceste a išli dlho, veľmi dlho. Prešli 6 krajín a iba v 7 zastali, rovno pod kráľovským zámkom. Kráľovali tam traja bratia, synovia jednej strigy, ktorý mať vyhľadala za ženy 3 sestry. Veštec prikázal sluhovi, aby sa tam učupil, da kde podbral. Sám sa premenil na zelené vtáča a vyletel k najstaršej neveste na oblok. Tak dlho doň ďupkal a okolo poletúval, kým mu neotvorila. Mala rada vtáčata, nuž hladkala ho a hovorila: "Ach, potvorka, či si mi milé? Keby bol doma môj muž, veru, že aj ten by mal radosť. Ale ten sa vráti iba na večer. Išiel si tretinu krajiny poobzerať." Veštec viac nepotreboval vedieť. V tom vpálila do izby stará striga a vtáča, ak zaškrtiť, tak zaškrtiť. "Ešte by ťa tu skrvavilo," povedala dievke. Už ho dočahovala prstami ako hrabľami. Ale vtáča sa rýchlo premenilo na človeka. A kým sa tie dve spametali, ten poď ho von dvermi. Zase sa premenil na zelené vtáča a vyletel do obloka strednej neveste. Ďupkal doňho, kým mu neotvorila. Tá sa tiež vtáčaťu potešila. Hladkala ho a hovorila: "Ach, potvorka, veru, že si mi milé. Keby bol doma môj muž, veru, že by sa aj ten potešil.
ale ten príde až na druhý večer. Išiel si dve tretiny krajiny poobzerať. Vešcovi ani nebolo treba viac vedieť. V tom však vpálila do izby stará striga a vtáča chcela len zaškrtiť a zaškrtiť. Ešte by ťa tu skrvavilo, povedala dievke. A už ho dočahovala prstami ako hrabľami. Ale vtáča sa rýchlo premenil na človeka. Kým sa tie spametali, ten poď ho von dvermi. Ešte raz sa premenil na zelené vtáča a vyletel do obloka najmladšej neveste. Ďupkal do neho, kým mu neotvorila. Tá sa ešte vtáčaťu potešila najviac. Hladkala ho a hovorila. Ach, potvorka, či si mi milé. Keby bol doma môj muž, veru aj on by mal radosť. Ten sa však vráti až na tretí večer. Išiel si poobzerať všetky tri tretiny kráľovstva. Veštec už vedel všetko, čo sa chcel dozvedieť. No ešte len teraz mal zle pochodiť. Stará pripálila ako besná a len, že ho neschmatla. Naraz sa však premenil na človeka a poď ho von. Mali ho vidieť, dobehol k sluhovi, prikázal mu, aby išiel do mesta nakúpiť na 3 dní jedla a sám sa rýchlym krokom ponáhľal za mesto do hory. Vedel, že s babou by neboli žarty, keby ho tam dakde dopadla. Sluha za ním dobehol celý zadýchčaný. Vraj meste je veľký zhon za akýmsi človekom. Ešte dobre, že jeho nepochytili. Teraz už išli ďalej, až k jednému mostu, cez ktorý museli prechádzať babiny synovia, keď sa chceli dostať domov. Veštec cez most prevalil brvno a potom tam čušali až do večera. Večer bolo už zďaleka počuť konský dupot. To sa vracal najstarší kráľ. Na moste sa mu kôň o to brvno potkol. Hej, čo za oplána túto brvno zvalil? Zvolal rozhnevaný kráľ. Ja som ho zvalil. A čo chceš so mnou, že mi nadávaš do oplanov? Vyskočil veštec pod mosta. To chcem, že mi za to kožou zaplatíš. Kráľ vytiahol na veštca meč. Vytiahol ho aj veštec a rúbali sa. Ale veštec kráľa zronil. Mŕtvého priviazal osedlo a koňa pošibal, aby pánovo telo odniesol domov. Sám sa zasa utiahol pod most k sluhovi a čušali tam až do druhého večera. Večer sa vracal domov druhý kráľ a na moste sa potkol o brvno. Ej, čo za oplana, čo to brvno zavalil do cesty? Zvolal rozhnevaný. Ja som ho zavalil, a čo chceš so mnou, že mi nadávaš do oplanov? Vyskočil veštec pod mosta. To chcem, že mi za to a za tú preliatú krv hneď zaplatíš. Skríkol kráľ a vytiahol na veštca meč. Tasil aj veštec a rúbali sa. Ale veštec kráľa zronil. Mŕtvého priviazal osedlo a koňa pošíbal, aby si pánovo telo zaniesol domov. Sám sa zase utiahol pod most a čušali tam aj so sluhom až do tretieho večera. Na tretí večer priletiel najmladší kráľ na tom slncovom koni. Ten sa nepotkol, ale kráľovi sa pred očami začervenala preliata krv. Hej, zvolal, aký zlosin mi tu do cesty krv prelial? Ja som ju prelial a je to krv tvojich bratov. Vyskočil na kráľa veštec holým mečom. Rúbali sa, ťali, ale nič nezdolali, iba čo meče dolámali, tu povedal veštec. S mečmi nič nevykonáme, ale vieš ty čo? Premeňme sa na kolesa a pustme sa proti sebe z týchto stráni do doliny. Dobre, odpovedal kráľ. Ja budem vozovým kolesom a ty len takým ľahším. Ej, nie tak, ty budeš ľahším a ja vozovým. Kráľ pristal aj na to. Hneď vyšli na tie vrchy a pustili sa ako kolesá dolu stráňami proti sebe. Vozové koleso sa rozbehlo a tresk do ľahšieho, že sa priam rozsypalo. Z vozového kolesa vyskočil veštec a zvolal. Už si tam, ja som vyhral.
Len pomaly, pán brat, zvolal kráľ a postavil sa pre vešca. Ešte si mi len prsty polámal, ale vieš čo? Správme sa na plamene a páľme sa. Ja budem červený, ty belasý plameň. Ej, nie tak, veštec mu na to. Ty budeš belasý a ja červený. Aj na to kráľ pristal. Premenili sa hneď pri moste na plamene a nemilosrdne pálili jeden druhého. Pálili sa dlho, ale nič z toho nebolo. Kde sa vzal? Tam sa vzal. Prišiel tam starý žobrák. Starý otec, zavolal belasý plameň. Doneste že vody a zalejte tento červený plameň. Dám vám grajciar. Starký sa pobral a už tú vodu niesol. Ale v tom červený plamen zakričal. Starý otec, ja vám dám groš, ak tú vodu vylejete na tento belasý plameň. Starý otec tak aj urobil, len pod istým aj u ňoho groš platil viac ako grajciar. V okamihu bolo po kráľovi. Červený plamen sa premenil na človeka, chytil slncového konia za kantár a vysadol naň. Žobráčikovi sa pekne poďakoval za službu, zavolal sluhu a vedno sa pustili ďalej svojou cestou. Šli a šli. Hľa, ani stará striga nemeškala, len čo tých dvoch mŕtvych pochovala. Nedala nič na nevesty, čo ako horko nariekali. Len raz zaiskrila očami, dupla nohou, sadla na ohreblo, schytila tie tri dievky pod pazuchy a poď ho s nimi do povetria. A naši pútnici sa len poberali ďalej a ďalej šírimi horami, holými pustatinami, bez jedla, bez pitia, lebo sa im tu strava už dávno minula. Strašný hlad moril najmä vešcovho sluhu. A tam, kde predtým nebolo ani plánočky, zrazu zbadali krásnu zarodenú jabloň. Sluha bežal vopred, že si z konárov nachýlených až v zemi naberie jablok aj na cestu. Netrhaj, netrhaj, zakričal na neho veštec. Počkaj, ja skoča krajšie dočiahnem. Veštec na koni priskočil a mečom silno zatiaľ do jablone. Vystrekla z nej červená krv a jablón sa zbalila. Vidíš, povedal veštec, takto by si tu ležal, keby si bol čo len do jedného jablka zahryzol. Lebo toto bola najstaršia kráľovná, ktorú nám striga takto do cesty postavila, aby nás jablkami otrávila. Ale už je po nej, poďme smelo ďalej. Nemuseli ísť ďaleko a prišli k studničke, čistej ako zlato. Ej, riekol sluha, ale sa už aspoň napijem a zdaj hlad tak oklamem. Počkaj, povedal veštec, sám ti načriem. Začrel do studničky, ale mečom, vrazil ho do nej až po rukoveď. Studňa hneď zvrela červenou krvou. Vidíš, povedal veštec sluhovi, takto by si bol ty pochodil, lebo to bola stredná kráľovná, ktorú nám striga postavila do cesty, aby nás smetných otrávila. Ale je už po nej. Môžeme ísť smelo a resko ďalej. A zase nemuseli ísť ďaleko. Prišli k utešenému ružovému kríku. Sluha si myslel, že si aspoň k tým ružiam privonia, keď nebolo čo jesť ani piť. Ale veštec ešte len teraz skočil k ružiam a všetky pozdrážal mečom. Červená krv z nich striekala na všetky strany. Toto bola najmladšia kráľovná, povedal. Mala nás otráviť vôňou, ale už je po nej. Strigu môže od jedu puknúť tam, kde je. Tá sa k nám už neopováži. Ej, veď sme už aj dosť prestáli, povedal sluha. Ten slncový kôň je veru zaslúžený. Zaslúžený ako zaslúžený, povedal veštec. Ešte stále nie je náš. Ej, to by veru už nebolo s kostolným poriadkom. No len, no počkaj, veštec mu na to. Sotva to dopovedal,
kde sa vzalo, tam sa vzalo, bežalo proti ním malé chlapča s kantárom v hrsti. Keď popri koni prebiehalo, len kantárom zaštrkotalo. V okamihu bol veštec zo soncového koča na holej zemi a na koni ďalej cválalo chlapča. Či som ti nepovedal, že sme na holom? Povedal veštec. Tak je, tak, prisviečal smutný sluha. Nuž, ale čože je to za chlapčisko? Kto by v čom hľadal toľké šibalstvo? Ej, keby som ťa dostal do hrsti. Hrozil za ním pesťou. Nuž, ak len to chceš, bež za ním, povedal mu veštec. Ale vieš čo? Darmo by si sa už ďalej namáhal. Toho by si ty nikdy nedostal. Poviem ti dačo lepšieho. Pober sa pekne domov, čo skoro prídeš na také miesto, kde sa ti dostane aj voľačo pod zuby. Ja ťa dohoním, keď bude slncový kôň zase môj. Rozišli sa a veštec sa vychytil naspäť za malým čarodejníkom. Onedlho ho dohonil a potom sa už uberal pomaly za ním, ako by voľajaký pocestný. V tom sa chlapča obzrelo a zavolalo na ňo. Dobrý človek, odkiaľže ste vy? Z ďalekej krajiny, odpovedá mu veštec. A kamže idete? Nuž, idem si hľadať dáku službu. A či sa rozumiete okolo koní? Akože by som sa nerozumel, veď sám som mal konia. Zaradovalo sa chlápe a veštec sa stalo tej chvíle čarodeníkovým sluhom. Prišli do čarodeníkovo zámku. Veštec zaviedol slncového konia do stajne a statočne ho obriadzal ako naozaj svojho. A čarodeník teraz hútal už len o jednom. Ako by dostal ešte aj krásnu kňažnú z mora, keď už má slncového konia. A veru, že musel by do toho veľmi zahútaný, keď pri všetkých svojich čarodejstvách ani toľko nevyhútal, čo to má za sluhu, ale sa i s kočom, i so všetkým na ňo zveril. Raz si ho zavolal k sebe a povedal mu. Ej, sluha môj, keď si ty taký šikovný, ak mi ty nedovedieš kňažnú, čo býva v zámku uprostred mora, si syn smrti. A ten zámok vám bol, hľadte, že vystávaný na takom topoli, čo až do neba siahal a prístup k nemu odnikiaľ. Ale pán sa nestará, ako sluha urobí, čo mu rozkázal, len aby poslúchol a aby tu už čím skôr bol aj s panou nevestou. Veštec si zadovážil loď, naplnil ju drahým tovarom, najmä stužkami, šatkami a šatmi, jedny na druhé krajšími. Tie najkrajšie vyvesil na lodi a tak pristál pri zámku, vystávanom na vysokom topoli uprostred mora. Ledva to kňažná zahliadla, už poslala slúžku, či je to všetko na predaj. Veru na predaj a na výber, povedal veštec. Len nech sa páči kňažnej dolu, vyberie si povôli a dám lacno. Kňažná sa spustila na loď, preberala sa medzi krásnymi stužkami a šatkami a vyberala si do vôle. Ani nezbadala, že loď už prudko vesluje a doháňa brehy. Až keď chcela ísť von, zbadala, čo sa stalo. Viem už, povedala. Komu ma vezieš, ale nenechaj ma tam dlho. Zaveď ma radšej k tomu kráľovi, ktorému vedieš slncového konia. Veru, a ja si myslím, že by tebe lepšie tam pristalo. A tak sa aj stane, len čo sa vyzvieš, v čom spočíva čarodeníková moc. Už boli dohodnutí a veselo pristáli pri brehu. Čarodejné chlapčiatko ich už čakalo a ťapkalo, skákalo od radosti, že má kňažnú. Ona zase okolo neho pekne štebotala. A štebotala ako lastovička, kým jej nevyjavil, že veru tam za zámkom v horách stojí veľký strom, pod stromom sa pasie jeleň, v tom jeleňovi je kačka a v tej kačke zlaté vajce. A v tom vajci, hľadže, duša moja, v tom je všetka moja moc, lebo to je moje srdce. Ale nikomu to nepovedz a budi nám hej,
budeme sa nosiť na slncovom koni, dodalo chlápe. Ale kňažnej sa nechcelo s chlapčiskom ani na slncovom koni nosiť. Keď zaspal, zašla za veštcom a všetko mu vyrozprávala. Veštec išiel do hory, jelenia pod veľkým stromom zastrelil, kačicu z neho vypáral a z kačice vybral vajce. Vajce vypil a bolo po čarodejníkovej moci. Ostal slabý, naozaj ako dieťa, lebo všetka jeho moc prešla do veštca. Veštec posadil kňažnu na slncového konia a tak ju viedol ku kráľovi. Keď došli na hranice tmavého kráľovstva, našli tam veštcovho sluhu, lebo tomu sa nechcel zo svetla do tmy, ba aj sa bál predstúpiť pred kráľa s takým nejakým chýrom. Ale teraz vďačne aj on sprevádzal kňažnú. A keď sa zo slncového konia rozlietli blesky do predtým tmavej krajiny, hrnulo sa im v ústrety všetko ľudstvo. Aj sám kráľ letel ako na krídlach. Len nevedel, čo si má obzerať skôr, či skôr slncového konia a či krásnu kňažnú, ktorá na ňom sedela. Ale bolo dobre tak, ako bolo. Veštec doviedol nielen slncového konia pre tmavú krajinu, lež aj mladému kráľovi driečnú nevestu. Bolo tam vítania, bolo tam radosti. Milého vešca na rukách nosili, obsýpali chválami, nevedeli sa mu naďakovať. Kráľ mu nechcel dať polovičku kráľovstva, ale veštec nič neprijal. Mne je nadovšetko, povedal napokon, môj domček a moja kniha. Čo som z nej pre teba vyčítal a tebe doviedol, to si maj a šťastne kráľuj. Odobral sa a odišiel.